Milí naši zákazníci a priaznivci spoločnosti Artback, tohto roku v nových priestoroch sme si pre vás pripravili zaujímavú vianočnú súťaž. Táto súťaž bude trvať od 1.12. do 20.12. Žrebovanie výhercov bude 22.12. Aké sú podmienky tejto súťaže? Veľmi jednoduché. Stačí si urobiť nákup a vypísať jednoduchý registračný anketový lístok. Každý z vás, kto toto urobí, má možnosť vyhrať tieto zaujímavé a hodnotné ceny. Poďte na to, pozrieme sa na nich. Prvou cenou, prvým miestom je tento zaujímavý, praktický a veľmi obľúbený ruksak od spoločnosti Miltec. Druhou cenou je pekné dizajnové tričko Carpathian. Treťou cenou je tento praktický, špeciálny nožík so slovenským znakom. Príďte k nám do Artbacku, zapojte sa do súťaže a vyhrajte tieto hodnotné ceny. Tešíme sa na vás.